Takže čaute ľudia, moje meno je Twine243, opäť dneska vítam pri mojom ďalšom videu z minihry Halloween Horror, čo je na Myplexe, alebo neviem ako sa to číta. A ideme, to už som podal, čo ideme hrať. A tuto ide o to, že musíme vyzabíjať všetky príšery, no monsters ako mobov. No a potom je tu taký boss na 6. wave, čo môžete vidieť tuto vpravo, tam je taká tabulka. A no je to o to, aby sme vyhrali. A keď mám taký divný hlas, tak to pretože som chorý. Trocha. Nádcha, no. A pokiaľ mi to bude trocha lagovať, tak prepáčte, zase som mal problém s nastavením Bandicamom. A nemalo by to až tak lagovať. A pokiaľ čo sú lagy také, že sa prestane hýbať celý server, tak to je lag servera, nie lag mojho počítača. To zostáva celkom bežne. A Wave 2. Veľkí zombíci. Idú po vašich mozgoch, alebo tak som to pochopil. Tieto gule, oni sú celkom výhodné, lebo to je... Ona nepošla, nepochopil som taktiku tohto tu veľkého zombika, lebo aj keď na vás šlape, tak vám neuberá HPčka a on točí ma ničí dedinu. A je to fajn prepracovaná minihra, strašne je to sranda, ale srandovné je, keď vyhrajú oni, aj keď vyhráte vy, čo sa stane, to je úplne funny. Však uvidíte, dáme si asi 2 kola a budem sa snažiť vyhrať všetky. Čo neviem, že či nám pôjde. Lebo je to celkom hard zabiť toho bossa. Ani raz sa mi to nepodarí ho zabiť. Ale už sme raz vyhrali. Hral som to 2-krát zatiaľ. Čiže teraz pred chvíľou raz som zomrel a prehrali sme a druhýkrát som zomrel a vyhrali sme. Takže viem, aké je to. Aha. Pavúci, sami pavúci, alebo tak som to ja pochopil. Ja viem, že mám na hovno angličtinu. Teraz bol lag. Nič nevidím, dobre. Aha, pavúk. Kde? Ježiš, on ma preskočil. Oni majú až taký jump. Smradiený malý. Títo veľkí sú easy peasy, ale tí malí, to je niečo iné. Kde? Kde tu je? Ale necháš ho. Dobre. Pozri sa, hore sú tam gasty a close, to neviem čo je. A neviem, že či je táto minihra na 1/8 alebo nie, ale určite tí múdrejší si všimnú, že ja mám 1/8, keď mi to vypisuje tie veľké nápisy. Au! To čo? Aha, gasty! Jo. Ježiši, už asi viem, čo je to gross. To sú tí pigmeni. A to celkom taká pohodová minihra si ja myslím teda. Ako to pekne trafilo. A ona je napríklad jedno kolo maximálne na 10 minút. Takže by sme to mohli zvládnuť. Dobre, a tu sú ešte pigmeni. Čo tu robia? Tu je ešte jeden pavúk. Posledné, ešte jedno. Ešte voľaký jeden mob. Aha, to je asi ten gast. Kde všetci strieľajú? Aha, potom gastovi. Dobre, sundali sme ho. Dvojitý obrý, dvojitá zábava.
To prekladám pre tých, čo by takúto angličtinu nevedeli. Ako ja to celkom viem. Celkom. A už asi viem aj čo to znamená to groves, alebo čo to bolo. Nie, ja som si to nechcel minúť. Creeper. Tam vzadu je asi ešte niečo, keď sú tam všetci. A toto je takéto hádzanie, to je takýmito gulami. Toto je luk a toto je úplne mega speed, ale na chvíľočku. Ale ja som to moc nepochopil. Tejto hre, no pochopil, ale neviem, že či sa dá s týmto robiť aj niečo viac, lebo to je tak celkom malý speed. A sú to aj rôzne kity na tom. A neviem, že či by sa mi oplácalo za to vyhadzovať gemy na to, aby som si tu kúpil aký kit a to bude až na budúci rok. A potom si to zase budeme kúpovať, tak ja nechápem, na čo by som si toto mal kúpovať aký kit na jeden mesiac, čo je úplne na nič. Ja si šetrím na Super Smash Mobs a to je asi tak všetko. A už ideme. Prežil som, aj vtedy som prežil a vtedy ma zabil, a neprežil som výhru. Tak toto je ono. Najprv sa musia zabiť hore tí blazovia. A teraz sa musia zabiť títo ako keby mímoni, napísal to v čete. Pumpkin Mimons. A sú tu ešte k tomu gajti. Ale necháš ma. Zomri. Soapy, rýchlo, soapy. Rýchlo, utekaj. Dobre, striasol som ich. Ja tu v pohodičke budem zabíjať týchto tu dvoch zombikov. Bum. Je to. Zombik. Ne, prečo ide po mne ten boss? To rite. Ne, nechaj ma, ide po mne. Nejde. Tak ja sa zdržím radšej, ja idem do veľkého domu. Áno, ja idem do veľkého domu. To je tento domček, pozrite, ja sa tu schovám na záchody. Doprelo mi túto záchody, rýchlo. Neschováme sa, Dali sme to, jupi! Pozerajte, toto je dobre, počúvajte tú hudbu. Pokiaľ počujete. Ide hudbička úplne. Úplne hudbička. To je úplne fajnové. Tak teraz sme vyhrali, natáčam nejakých 8 minút cca a dáme ešte jedno, kde by som vám chcel ukázať, ako to vyzerá, ako prehráme. A budem sa snažiť zomrieť, no pokiaľ teraz zomriem, tak musíme prehrať, pretože nechcem byť noob na video. A pekné to tu ináč je. Tie kity sú zadarmo, tie kity sú zadarmo. Určite ste všetci si dali úplne facepalm vtedy, ako som o tom hovoril. A tie kity sú zadarmo. Ale tento je môj obľúbený, tento, neviem ako sa volá. Tak a teraz sa budeme snažiť prehrať. Au. Hej, čo ma to? Ono sa to plne zmenšuje, alebo čo keď ma to v kuse hituje? Aha, to sú asi skeletony, no. Keď robíš pavučinu, tak máš speed, alebo čo? Aha, nie, to bol len bug. Tá pavučina tu stále je. Ako ich to odhadzuje. A ideme. To musíš tak, ideš, skočíš a ono ťa to úplne odhodí dozadu, to je funny. Tak, no a príšer je zatiaľ. Idú veľkí zombici, nám idú zjesť mozgy. A tam je jeden. Tak. Dosť je výhodné ho týmito gulami zabíjať. A lukom. Aj mečom. A mečom je to asi najmenej výhodné. No teraz som mal dosť veľký pokles v pésok. Ježiši, ale tí úplne mini zombici, alebo úplne tieto mini príšery sú tu nenormálne otravné.
No zomri už stačí. Čo ma to tu zabíja? Aj zombík. Ty si tu do mňa... Tu máte... Poďme. Tu bol obchodník voľaký. Neposledný zombík. Aha, tam bol. Spidery... No, pavúci, sami pavúci. Ježiš, ja som to si zle prečítal. Pavúci a ešte viac pavúkov a už neviem. Asi tak, ja neviem. A prosím, nevysmievajte sa mi dole v komentároch. Poznám jedného človeka, ktorý sa mi bude vysmievať. On vie, kto to je. Tých je tu ako veľa, ne? Môžem gule. A soup. Ešte je 29. Tam je veľký pavúk. Ja nepomôcť týmto. Hore na streche. On po mne skočil. Toto sú tie útoky, že oni po vás skočia. Pozri sa, hore sa rastia asi pigmeni, pokiaľ som dobre pochopil, že či je to goals. No poď, som sa netrafil. No poď. O, niekto ich pekne odrazil. Ježiš. Ne, chodte po mne. Á, tento je aký nízko. Á, on zase sakol do pavúčiny, tak to treba využiť. Ten pigmen ako odletel. To v tej pavúčine asi ľahko zabijem. Aj ako nechcem hejtovať MyPixel a podľa mňa to bolo na lepšie na Game Teame. A možno aj odtedy to natočím. A podľa mňa, možno podľa niekoho iné. Nie. A podľa mňa hej. 1, 2, 3, 4, sú tu 4? Sú tu 4 monstra, to by mohli byť tí gasti. Jo! 9 monstier. A ešte tam sú posledné dvaja rasti. Tam je za strechou jeden a jeden odišiel niekde do liti. A tam je hore. A nesekaj. Dobre. Ježiši, ako tam pribúda tie monstra? Tam ich je 50. 50 zabiť, aby sme mali 9. My sme mali 9. Pokiaľ by sa aspoň ten gigant rátal, ja neviem, za 10. Však on je taký silný ako 10 ich. Ako poďme ho utlačať. Ty nebudeš nám tu búrať domy, ty cikán jeden. A žena, čo sú tí giganti? No neviem, že či viem správne, ale ani to dám. Teraz sa to dá mega využiť. Dobre. Ešte idú za mnou. Dechnite. A podľa mňa tieto gule sú dobré na tých mobov tak, že, že tým si ich nahituješ a potom len dorazíš. Že prečo sú skoro všetci tu pri mne? Nie. Soup. Utekaj. A fakt, oni boli skoro všetci pri mne. Nie. Vypadnite odo mňa. A už ideme. A teraz je som cel a vy sa neprežili. Nás už je, ako máme, už je len 6. Tak to asi nedáme. A to presne teraz, ako... Nie, že by som nechcel vyhrať, ja chcem vám ukázať, že aké je to, keď sa prehrá. No tak ja už prehrávam, pretože nemám žiadne soupy a už sú vypustení mimo, nie?
Ne, vypustiť, nechaj ma mimo. Však oni majú byť žltí mimo, nie? Náhodou. Ten mimo stále ide za mnou. Či ju zomr? Kde? Asi odišiel do mňa. Ne, Ježiši. Ne, nechajte ma na pokoji. Nechajte ma na pokoji. Ne, ja som sa sekol. Dorite. Ha! No super. Ja to mám prehraté. Lapička. Tak tu vidíte, keď ja akotujem, keď ja zomrem, tak už sú tu len 5. Ideme ich spektátovať. Tu je ten boss, tu sú 3, tam je 4, takže tu sú 4. A kde je ten posledný? Tu sú všetci 4. Ten posledný 5. Á, tu! 1, 2, 3, 4 a tam je 5. Áno, dobre, už sú na kope sú. Už tu zase krúžia títo. Mohli by sme, ja by som chcel to vyhrať, ale chcem vám ukázať, keď toto. Keď prehrám. A ako sa buguje ten boss. Sú iba 4. 1, 2. Tu sú 3 a tam je 4. Dobre. A ďalších pumpky mimo, nie sú im vypustení. Už sú len 3. 1, 2, kde je ten posledný? Tam je. Tak asi vám ukážem, tak asi to prehráme teraz. Tak, tu máme prehrať, tu už je Halloween boss. No, nie Halloween boss, tak sa tu, a už je boss. A sú len 3 na neho. A ešte je tu akých 16 monstier, hoci kde po mape, ktorí to môžu zoskorovať. Tak, dobre, ešte stále sú 3. Tam je 1, tu je druhý. Niekto má... Čakajte, niekto mi práve napísal na Steam. To mi píše, Ježiš, píše mi kamera. Tak, odpísal som mu. No, tak keď to prehráme, sú tu červené všade. A to by bolo asi tohto ide všetko. Takže ja sa odpojím, čakať. Ja to musíme... Dobre. Takže... Dúfam, že sa vám... Toto nechcem. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like, odber a tak ďalej. Takže ja sa s vami budem učiť pri ďalšom videu. A čus!